tak urobil. A Miňko, Seba! Nazdar, Miňko! Karolko! Cipana! Aport! Wow! Akože, originál teda ještě normálně kafe bar Riviera Aport Vola. Cipana, Miňo, to ještě jadně, to perfektné je. Ale ještě by se mal jeden názov taky drsnější, že... Ubesného chrta. Miňko, on sa bojí tvojho chrta trta. Miky sa bojí tvojho chrta trta, chrta trta, trta trta. Ještě nebojím, ja ještě nebojím. Bojíš? Ne, nebojím si, ja akurát my so s tým chrtom sebe tak ako vzájomne ku sebe hľadáme cestu. Počúvaj, aký žive pri tom, ako si ďaleko s tými tréningami? Jaj, Miňko, to s tým kocúrom to, či bol nápad? Vieš, ako to funguje? Ale už myslím, že dlho nevydrží. Vidím to tak na 1-2 tréningy. Počúvaj, ale radšej tichšie, rozumieš, tichučko, aby sa to nedozvedela Ria, lebo máme pochleb.